Takže čaute u ďalšieho videa, a dneska je to ďalšie video a dneska tu máme také zaujímavejšie video. Je to vlastne ďalšie také akoby trading metóda a môžete si vlastne, áno presne tak, strojnásobniť svoje coins. Takže napríklad, proste keď máte 100 000 coins, môžete z toho do pár týždňov urobiť 300 000. Takže idem vám ukázať, ako sa to robí. Je to trošku taká, že musíte byť trochu trpezliví, takže nie sú to coins, ktoré dostanete hneď za 3 minúty, ale je to taká metóda, ktorá vám zarobí do pár týždňov, dní coins. Takže, ako viete, tento piatok by malo vyjsť Team of the Season Serie A, čiže talianska liga, a Team of the Season League One, čiže francúzska liga. No, a vlastne keď bolo napríklad BPL Team of the Season a bol ten turnaj, tak museli ste vlastne mať celý BPL team a vlastne všetci ľudia chceli si postaviť ten team, tým pádom išli všetky ceny hore. No a my ideme vlastne urobiť toto a ideme to využiť v náš prospech. Takže nájdeme si napríklad série A, hej, a zamyslite sa, akého hráča by chceli tak do týmu, hej, keď si tak zoberete. No tak ja neviem, napríklad keď máte menej coins, tak koho by asi tak chceli, dajme tomu keď si teda zoberiete striker Dybala, proste Paulo Dybala, to ich nenapadne. Dybala veľmi dobrý striker, takže buď môžete investovať do tohto 8, do tejto 81, ktorú vám asi odporúčam, a môžete aj do 88, ale to neviem, či pôjde moc hore. No ale ďalší hráč, ktorý veľmi dobrý je na investíciu, možno nejakého aj kúpim teraz, Zlatý Nyan, ktorý stojí okolo 1000 coin. Počkajte, pozriem vám presnú cenu. Momentálne 1500 coin môžete vidieť. Boom, tento je fresh. Boom, za 1000. Aha, dobre, tak už mi ho niekto vyfúkal. Ale pozrite sa, fakt, za 1500 za takéhto strajka, 4 hviezdičkové skilly má, 4 hviezdičkovú slabú nohu a proste dobré štatistiky, plus je veľmi lacný, takže podľa mňa on z 1500 pôjde na takých 3000 až 4500. To máte proste double, proste si dvojnosiť by tieto coins. No ale, dajme tomu obráncu, keď chcete obráncu, ľudia budú myslieť napríklad na Manolasa, lebo ten by mohol byť aj celkom lacný, takže Manolas, koľko stojíš? Stojí 1800, vidíte, môžete ho kľudne kúpiť za 1800 a ja ho momentálne idem kúpiť, lebo nemám moc coins, ale pozrite, 81 rýchlosť, 85 obrana, 82 fyzika, to je jasný hráč, ktorého by určite chceli. Tento pôjde, podľa mňa si trúfam to vyrať, 1700, možno aj na 4000, je to veľmi dobrý obránca, ktorý je rýchly a akože celkom ešte aj lacný, takže tiež veľmi dobrá investícia. Ale ak máte napríklad viac coins, určite vám odporúčam kúpiť napríklad Paula Pogbu, ktorého ja v klube mám, ale nebudem ho predávať, ktorý stojí momentálne okolo 80 tisíc. Samozrejme môžete investovať do Team of the Pogbu, ale to už je celkom riskantné, takže ja vám odporúčam takéto. A napríklad League One, odporúčam vám investovať do Kevina Trappa, je to veľmi dobrý brankár, nemecký, z League One a podľa mňa veľa ľudí ho bude chcieť kúpiť, ja som ho už nakúpil za nejakú tisícku a proste určite vám tiež odporúčam tohto kúpiť radšej, lebo je veľmi dobrý. No a viac hráčov akože určite môžete čeknúť aj takto, napríklad Hernanes, ten je hrozne lacný a určite pôjde aspoň na 2000. Hernanes, koľko stojíš práve teraz? Stojí toto. Pozrite sa, ako toto je hrozne neuveriteľné. Toto je neuveriteľné, pozrite sa. Za 900 ho môžete kúpiť, no dobre, za 950 ho môžete úplne v poriadku kúpiť a podľa mňa pôjde jeho cena možno aj na 2000, možno aj na 2500. Takže keď proste kúpiť, keď máte dáme tomu 200 tisíc a kúpite takto veľa lacných hráčov a potom ich predáte, no tak proste zarobíte možno budete mať aj 400 tisíc, možno 500, možno 600 tisíc. No a vlastne ja som už niektorých hráčov investoval, hej, vidíte. A ešte jednu vec, ktorú som vám zabudol povedať, ale toto je fakt pre takých trpezlivých, je MLS, keď bude MLS Cup, čo bude až nejak o mesiac, tak pozrite sa, tento hráč je úplne super investícia, ja som ho kúpil, pozrite sa. 95 rýchlo, 76 dribbling, 75 strely, 4 hviezdičkové skilly. A pozrite sa, koľko stojí. Stojí, ja som ho kúpil za 13 tisíc, za 13 tisíc a on momentálne 14 500. On bude stať cez MLS možno aj 50 tisíc, on bude úplne super investícia. Pozrite, ja vám ho ukážem v týme. Bejam, tu ho máte, 13 tisíc, ako úplne proste neuveriteľná investícia. On, fakt, on pôjde možno 50 tisíc, možno aj viac, ako možno. Ak budeme mať trochu lucky, možno pôjde aj za 100 tisíc, takže to je veľmi dobrá investícia. Určite, hneď ho kupujte. Ak máte na to coins, kupujte ho hneď, lebo toto bude fakt super investícia. Neviem, jak to bude fungovať na PCšku s tými cenami, ale viem, že na Xbox One a PS4 to bude určite takto, ako som vám to povedal. Ceny pôjdu hore úplne instantne, ja vám to hovorím, piatok. A kedy predať tých hráčov? No pravdepodobne, ja by som ich predal buď v piatok, keď vyjde hneď ten Team of the Season,
ale no proste piatok, keď vyjde Team of the Season, by som to predal. Vtedy by som predal všetkých hráčov, alebo možno ešte tesne predtým, ale asi skôr by som to predal vtedy, keď to začne. Vtedy by som predal vlastne tých všetkých hráčov, no. A dúfam, že vám tieto tipy vlastne pomôžu, ak áno, zanechajte like, a ešte mám pre vás také nové videjko, ktoré by ste odo mňa nečakali. Mám pre vás pripravené, ak chcete, napíšte do komentáru video, ako si stiahnuť zadarmo všetky aplikácie platené na iPhone. Neviem, či to ide na Android, ale na iPhone mi to funguje. Všetko, Minecraft, ja neviem, čo všetko si chcete stiahnuť. Ja viem, ako to stiahnuť zadarmo. Ak to chcete, napíšte do komentáru, dajte like. A natočím vám to. Takže ak sa vám to páčilo, dajte like, ak nie dislike, poteším vám pozitívny komentár. Ďakujem vám ešte raz za 1600 odberov a ak si tu nový, dajte odber. Takže my sa vidíme buď pri ďalšom videu alebo pri ďalšom streame, takže čaute.